Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. Konečne ste sa dočkali. No a dnes si tu rozoberieme také veci, ktoré sa udiali, ale v Spartaku. Stalo sa niekoľko vecí aj v iných kluboch, viem. Slovensko, Nemecko 2-0. Ale to možno až v ďalšom videu. Ale to už bolo veľmi neskoro, takže ideme na to. Takže prvá téma, ktorú chcem rozobrať, je, že Taiwo je doma. Viem, Taiwo to už bolo dávno prestúpil, 6.9. Ale on dal hneď gól proti Skalici, takže to bolo jeho najlepšia premiéra, čo si mohol dať. Asi sa zranil, predpokladám, lebo proti Skalici hneď vystriedal, tuším, vystriedal hneď v... No zranenie, tu ešte píšu, že v 44. išiel dole proti Skalici. No ale to nás teraz nezaujíma. Taiwo je naspäť doma vlastne. Škoda je tu iba na hostovanie s opciou, ale s opciou, ktorú by sme aj dokázali uplatniť, dúfam. Že? No, ďalej. Zápas s Belušou. My sme vlastne postúpili v Slovnaft Cupe cez koho? Cez Nitru vlastne. A Beluša postupila cez Jacovce 8-1. No teraz nezaujíma. Vyhrali sme 4-0. Gól dal dvakrát Paur, jeden Choreli, svoj premiérový, a jeden Jureškin. Ale ten gól Jureškinov bol pekný. Si tam bol teč, ale počítal sa Jureškinov. Kurzy, to bolo jasné, 20 na Nike, bolo 35 na Belušu. No, tí čo nerozumia tiketom, tak ste si to vrali, kámo, však to je vysoký tiket. Nie, čím je nižšie číslo, tak tým je to lepšie. No, teraz sa nebudeme rozprávať o tiketoch. No, potom, ďalšia téma je, že zajtra nás čaká Žilina. Zajtra. Bude to veľmi ťažký súper. Hlavne vonku je Žilina veľmi silná. A kebyže vyhrá, tak sú nad nami. Nechcem to hovoriť, ale keď vyhrajú, sú nad nami. Tam proste je Trnava, Žilina, Slovan má 15 a Dunajská má 14. S kým hrá vôbec Slovan? To ma zaujíma. No, dneska vôbec hrá. Dneska bude hrať proti Trenčínu. No, tak. Asi neskončíme prvý, teda čo? Slovan. Keď Trenčín vyhrá doma, hrajú vôbec doma, ani neviem. Asi hrajú doma. Tak keď vyhrajú, tak to bude prekvapenie týždňa. Ďalšia téma sú dve nové posily. Ja tu mám si napísané nová posila, ale sú to dve nové posily. Som na jednu zabudol. A to sú Stojsa Lejevič, Lazar, prišiel zo Soči, a spomenutý Luka Choreli. A ten prišiel zo Sam Gurali. To sú tie dva prestupy, ešte plus ten Taiwo. To je všetko v tejto téme. Teraz sú dve prehry, ja to nechce rozoberať. Prehra s Dunajskou 3-0. Mne sa to ani nechce otvárať tie štatistiky. Ramadan si nás totálne natrel na chleba. On to tam takto prejde a potom vystrelí gól. Vieš čo, ja to normálne ukončujem túto tému a idem radšej na ďalšiu prehru, ktorá je menej bolestná, a to je s Michalovcami. Ja chcem povedať. Jak je možné, že Michalovce mali 4 strely na bránu a dali 1 gól? My sme mali o 30 viac a nedali sme ani 1 gól. Mali sme 14 rohových, 1 veľkú šancu, 8 strel na bránu. Druhý polčas Michalovce mali 0,04
gólu. Procent. Prčicích. Proste to nejde. Zostaví sme mali... No. Neboli kolesa. Mne sa vôbec nepáčila tá zostava. Ale že vôbec. Oni boli takí nadúpaní. Čurma, Paušek, Bednár, Šišamovúra, Kotrel, Taylor Hart, Ramos, Ahl, López. V bráne Jakubek druhý polčas, ktorý bol muž zápasu. Kámo, čo sa tu deje? Prosím vás. Azango. Čo prosím vás robil? Ja. Dobre, toto je všetko pre toto video. Nechcel som, aby to skončilo takto smutne. Ale... už to tak skončilo. Takže pre ďalšie takéto videá asi like a odber. Podľa YouTube tu bolo video. Môžete si ho pustiť znova. Môžete sa pozrieť na náš kanál Duo FCST. A to je asi všetko. A čau. Nezabudnite dať like a odber a zdieľajte toto video.